Yo, turn me up. And turn the beat up too. Cause the shit in here is all the way up. Čadale, bež! Bež! Alright, yeah, that's perfect. Nechce bežať, Dilino. Vyzerá jak slovenský fotbalista. Hlásime sa tu, máme charismatic za kamerou a moje maličkosť Mr. M to the G in the place to be na tomto štadióne bývalého Petržalského superklubu veľkostatkárskeho. Bohužiaľ ho rozkradli a rozpredali amatéri, takže tu máme už len toto. And maybe we can play footsies under my covers. The dream I had about you last night, I'm telling you now. Turn the lights off and we can have a Nedá mi nespomenúť, že v našej krajine sa práve koná hokejový sviatok majstrovstva sveta v Košiciach a v Bratislave. Postavili sme krásne, lacné štadióny, takže všetko v poradečku. Ale čo je dôležitejšie, už aj tvoj slepý sused si všimol, že hokejisti, fotbalisti a šachisti majú niečo spoločné. Tak určite. Tak určite. Ale určite. Tak určite áno. Tak určite. Ak sa tak obzerám po ruinách bývalého krásneho štadióna prvoligového fotbalového petržalského klubu, na ktorý som bol hrdý, more. Jediná vec. Grafity. Chýbajú mi tu grafity. Verejná výzva, páni. To ide to pomalovať, nikto to nestráži. High as we wanna be. I got Jessica Simpson, Carmen Diaz, fly white bitches, but I'm a rerouter. Iná vec ma napadla. Na Slovensku máme nový graffiti e-shop. Kámoš rozbehol stránku Flow Control, ktorá má širokú ponuku rôznych produktov, sprejov z celého sveta, trísiek, fixiek, barzaké veci. Určite sa na to posviete. Boži, co si tady vyrulujete, co tady kúřite? Tady sa musí fakt makať! Slovenský rap. AMO pripravuje nový album, bude pozitívny, teším sa na to. Bude s kapelou. Kardinál vydáva zaujímavý album. Otecko, som na to zvedavý, kámo. Zverky s Veckou mi hovorili, že pripravujú nejaký mixtape, to ma teší. Moja Reč vydáva ďalší mixtape, teda pripravuje, vypustili single Dobrí chlapci 3 super. Ioskvad ohlasili, že začínajú makať na albume a samozrejme Idea Fate. Naši bratkovia zo Zlína už majú vonku album, dočasne nedostupný. Odporúčam, je to tam, Aféra. Nechápu tvoji hořkost, nasranost a neplodnost. Nechápu tvoji sladkost, milost, plodnost. Čekáš na to, až ti život spadne pod nos. Ty se furt ženeš jak kokos, ne kokos. I Love Music, hromada noviniek, Reset a Crack ako release, instrumental a kapela. To už je staršia vec, ale pripravujeme Biotrick, čisto instrumentálna záležitosť, DJ-ská, silné skreče, silní reprezentanti, Biomat a Trick. Tešíme sa na to. 3-2 pre domácich. Je tam aj player inač na I Love Music. Čeknite to. Pod každým jedným releaseom je krásne player, môžete si proste pustiť, pretočiť, vypnúť, stiahnuť. Rád by som tu a z tohto miesta, dá sa povedať tak trošku symbolicky, že pod oblohou pod nebom zaspomínal na ďalšieho amerického rapistu, ktorý zomrel pred nejakým časom. Je dôležité si ho pripomínať, je to Proof, detroitský hráč z D12, človek, ktorý spájal rôznych ľudí naprieč celým Detroitom, naprieč jeho hudobným spektrom. Kámo, nádherná panoráma. Nikdy som tu ináč nebol ešte takto. Som rodený Petržalčan. Verím, že ste sa bavili aj vy, jak sme sa bavili aj my tu dvaja, privátne. Takto no. V určitých chvíľach neznášam proste svoj hlas v tom, že tak vytváram takú atmosféru. OK, atmosféra. One more time, please, one more time.